Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Dneska v tomto videu si zahrajeme Squid Game na počítači. Toto je moje prvé video na počítači, takže budem rád za like a odber. Za chvíľku nám hra začne, takže mali by sme sa vrhnúť na to. Takže tam rýchle dobehneme. A naše číslo je 98. Nevšimajte si toho, že zakrývam svoje meno, len nechcem odhaliť a vrhneme sa na tú hru. Takže ako môžete vidieť, tak sme tu. Teraz nám to dá možnosti player, frontman alebo guard. Určite si vyberáme playera. Možno na budúcu hru by sme si mohli dať frontmana alebo guarda. Budem možno tejto série natáčať aj s footletom, takže bol by som rád za odber a like. Máme tady Glassmakera, čo je nejaký Číňan. No a ako vieme, prvá hra bude Red Light, Green Light, druhá sa vyberie a je to Pentalon, tretia bude Mingle, potom bude Tug of War a potom bude Glass Bridge a Squid Game. No, takže asi ideme teraz cez dvere a ideme si urobiť fotku, ideme na Red Light, Green Light. Takže sme tu, táto hra je aj tak iba o tom, že na červenú stojíš, takže toto vám skúsim zrýchliť a vidíme sa na konci. Takže sme tu na konci, prežili sme Red Light, Green Light, čo bola prvá hra. Musíme teraz počkať iba na ľudí, aby to dokončili. Takže toto vám tady strihnem a druhá hra by mala byť ten Pentalon, takže vidíme sa na ňom. No takže tady nám to teraz ukáže, koľko peňazí sme zatiaľ získali. A teraz myslím, že budeme votovať, či chceme zostať alebo odísť. Keď odídeme, tak si rozdelíme, každému dajú $10, takže to sa moc nevyplatí. Budeme pokračovať. Teraz nás čaká Pentalon, takže dúfame, že tam nedostaneme takých blbých týpkov, takže vrhneme sa na to. No takže sme tu, rovno si ideme vybrať týmy. Neviem, komu si vyberám, lebo musím vybrať opatrne, aby som si nevybral špatný tým a vypadli by sme. Asi pôjdem k týmto, no. Tady máme Glassmakera, takže dúfam, že s ním vyhrajeme. A uvidíme, ako to pôjde, pretože máme tady takú babu, ktorá vyzerá... A my ideme prvý, no. Takže neviem, čo si vyberiem, či tú jednotku alebo dvojku už si brali. No, tak asi dvojku, keď si zobral tú jednotku, tak nevadí. Takže ja robím s týma stounami, čo hádžem. Hej. Bojím sa hlavne toho 5., pretože tá baba by to mohla pokašľať. Podľa mňa ešte som nehral to na vykopávanie. No tak on to dal na prvý raz. Dobre, tak teraz idem ja. Neviem ani, jak tento stone funguje, takže teraz to musíme rýchlo zistiť. A keď to potlačím, no tak počkať. Tak keď to potom podržím, to je potom ľahké. Naša baba to odpojila, to je zaujímavé. Takže to znamená, že asi skipneme tú 5. challenge, čo bude dobré. Dobre, teraz robí Kongy, nejak tak sa to volá, teraz si nepamätám. Takže asi tomu chápe, to tak vyzerá. Zatiaľ to je v pohode. Toto je taká nudná časť, no keď už sme to spravili. Potom to by mal byť Mingle, čo bude dosť ťažké, pretože niektorí sú tam takí divní a musia sa trepať do miestnosti, keď už sme plní. Ešte tento spraví tú otočku. Kúknem sa mu, jak to robí. Ešte to nemá... A už to, točí to okolo toho, som to nevidel len. Točí to okolo toho, takže už to asi vie a máme to. No, takže uvidíme, čo budeme robiť na tej 5. úlohe, pretože to odpojila. Vyzerá to, že tu stojíme. Ja tak pustil nás, no. Takže túto minihru sme dokončili a posúvame sa na Mingle. No, takže teraz znovu uvidíme, koľko nám pribudlo do našej piggy banky. Zatiaľ tam je $370 a teraz znovu budeme voliť, či chceme zostať alebo ukončiť a rozdelíme si $52. Takže
asi všetci dávame, že pokračovať. Takže teraz nás čaká mingle. Takže uvidíme, či tam nebudeme mať takých divných hráčov. Takže vrhníme sa na to. No, takže sme tu. Je tady vedľa nás Glassmaker, čo ho budeme potrebovať na náš Glass Bridge, keď sa tam dostaneme. No, tak uvidíme, je nás, koľko nás hráčov? 2, 4, 6, keď počítam dobre, lebo gardi tady pobehujú. Hej, malo by nás byť 6. Ne, je nás 5. Ne, je nás 6, takže je tady po jednom, takže táto váha mi tady skoro vošla. Dobre, takže toto sme safe. Toto po jednom, to by mohli prežiť všetci, pretože stačí si iba nájsť miestnosť, ktorých je tady 50, takže, alebo nejak tak okolo 50, takže nie je to až tak ťažké. A uvidíme, nemal by zomrieť teraz nikto. Iba tady musíme počkať, kedy to skončí ten čas, takže máme dosť času. A áno, nezomrel nikto. Takže uvidíme na ďalšie kolo. Keď to dobre vypočítam, tak dokážeme zistiť, koľko nás tady bude. Čiže podľa mňa teraz bude miestnosť buď 2 alebo 3, pretože 4 tady nemôže byť, pretože by vypadli 2 alebo 3 hráči, takže podľa mňa teraz bude 2 alebo 3. Takže uvidíme. A je to 2, len nikto nejde so mnou? Nikto nejde so mnou? Aha, ten jeden tam je v tej miestnosti sám. Nech mi otvorí dvera. Aspoň sa zachránime obaja. No mohol by mi to otvoriť. Otvorí to? A otvoril to. Dobre. Tak sme v pohode. Takže toto sme znovu prežili. Neviem presne koľko nás je. Či 6 alebo 5. Pretože keď nás je 6, tak podľa mňa teraz budú proste vytvoriť skupiny do 3. A to by bolo potom ľahké. 2, 4, 6, je nás 6 myslím, keď dobre počítam, neviem, teraz som asi úplne inde. Napíšeme ním, je nás 3, títo traja by mohli prečo idú všetci za nami? No, tak toto je chaos. Toto sme mohli prežiť. No, tak sme zostali 2. Asi. A kde je ten tretí? Však sme boli 6, myslím. Aha. No tak asi sme mŕtvi. No, je to tak. Tak, sme mŕtvi. Ale asi pre content ja sa tady revivnem. Pretože toto video tady nemôže až tak ľahko skončiť. Takže sa tu revivnem. A keby vyhral som, síce podvádzaním, ale nevadí. Mingle je ťažký, no. Uvidíme, teraz by malo byť, myslím, že tag of war, takže pretahovaná, v ktorej, keď nedostanem zlého teammatea, tak by som to mohli by sme to vyhrať. Takže jeden bol eliminovaný. Aha, tak 3, ale ukazoval tam iba jedného, nevadí. 410 v piggy banke a znovu votujeme, asi všetci dali očko, takže nevadí. Tak ideme do tag of war, takže ideme sa hore. No takže za chvíľku sme tam, takže sme tu, je to tag of war pretahovaná. Pôjdeme asi do nejakých tímov, neviem po koľka týchto bude, je nás 4 sme, čo je zaujímavé. Takže neviem ako sa vytvoria tí tímy. Len teraz by to malo byť párne, takže férové. No a som s týmto, čiže Glassmaker proti nám. A no ja to tady držím, neviem ako môj teammate. Ale nevyzerá to dobre pre nás, pretože prehrávame. A môj teammate asi nevie ako toto funguje, pretože prehrávame o dosť a to sa mi nepáči. A možno ťaháme? Ne, to asi prehráme. A potiahli sme pár percent, ale to sme prehrali. Môj teammate asi nechápe, ako toto funguje asi. No, som mŕtvý. No, tak nevadí. Revive si už nebudem kupovať, takže pre toto video to bolo všetko. Toto bude pre toto video všetko.
keď chcete ďalšie video zo Squid Gameu s Footletom, dajte na toto video aspoň 5 lajkov a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.